taký, toto a toto a toto. Lenže všetci, čo kandidovali, hej, a ľudia o nich skoro nič nevedia. Nevedia žiadnu pravdu. Prečítam vám niečo schválne, čo mi budete vedieť, kto to povedal. Hej. 17. februára tohto roku, hej, 2012, web noviny.sk urobili rozhovor s jedným politikom. Hej. A spýtali sa ho jednu otázku. Čo považujete za najväčšiu prednosť Slovenska? Hej. Politik odpovedá. Mierna povaha ľudí, ktorí žijú na Slovensku z hľadiska sociálnej výdrže. Nechceli mi veriť kolegovia, premiéri a premiérky, keď som chodil na Európsku radu, že na Slovensku je bežný dôchodok 280 eur. Nechceli mi veriť, že vo firme človek zarába 450 eur. Hej? A niekde aj 300. Hej? Povedali mi, že je to nemožné z takého niečoho vyžiť. Práve schopnosť ľudí žiť z nízkych príjmov, postarať sa o svoje rodiny aj za cenu, že títo ľudia robia často v 2-3 zamestnaniach, to je prednosť Slovenska. Sme podstatne životaschopnejší, ako sú Francúzi, Španieli, Portugálci. Máme pred nimi náskok. Keby takáto situácia padla Španielom, že majú žiť z 300 alebo 400 eur, tak si zapália krajinu. Hej? Podľa mňa by si zlinčovali parlament, hej? Ale ako OK. Ale naši ľudia žijú a idú ďalej. To je naša prednosť. A preto, aj keď prídu ťažké časy, tak podstatne jednoduchšie ťažké časy prežijú krajiny ako Slovensko. To mal povedať ktorýkoľvek z týchto politikov, pretože presne toto, čo povedal, toto presne vyhovuje politickým a mocenským elitám. Takému národu sa dobre vládne. Pre všetkých, aby ste vedeli, váš obľúbený, najsám lepší, najsám väčší Robert Fico. Hej? Ja s ním súhlasím. Hej? Ja s ním súhlasím. Sa dá len súhlasiť, je to tak? Medzi riadkami, keď prečítate, čo hovorí, že tento národ je vymletý, hej? Není schopný sa postaviť. Poslušný. Hej? Poslušný je, hej? Za akýchkoľvek podmienok. Preto je ľahké tu vládnuť, hej? A teraz on tu hovorí, že a preto, keď prídu ťažké časy, aké ťažké časy preboha to 1000 rokov nebolo dobre. Tu nebolo 1000 rokov dobre, preboha živého. Hej? Takže majú prísť ešte ťažšie časy. Kde má byť ešte, čo ešte horšie? Čo ešte horšie? Úroveň rozvoja. Držte obu, nezaujíma ma to, nebo tom, tak mlčí. Áno. Hej? A teraz vyše milióna ľudí toto nedochádza im to, alebo si myslia, že on išiel do konšpiračného bytu, ale to bolo vtedy a teraz už nie sú kamaráti. Podľa mňa mnohým ľuďom je to, nezaujímajú sa o to. Je im to jedno, nesledujú to. Poviem to tuto obrazne na príklade Bratislavy. Keď prišli hokejisti z majstrovstiev, z medailov, bolo plné námestie. Plné námestie v 89. Úplne. Ale keď sú demonštrácie, či Gorila, alebo potom bolo okupujte generálnu prokuratúru, alebo bol ten Global Day, Evolution Day, myslím, sa to bolo, a tam sa hovorilo o septembri a o vojnách a o tých mocenských klikách. Tam bolo 200-500 ľudí. Tak čo chcete? No presne to. To zaujíma 200-500 ľudí, ktorí prídu na námestie, vydržia na ňo chodiť mesiac, dva, ale nemajú tú podporu ľudí. Čiže nemôže sa to zmeniť. A väčšinu zaujíma, že jak dopadol hokej, alebo ja neviem, ideme sa niekam zabaviť, alebo na diskotéku.